Ďakujeme za pozvanie, že sme opäť po nejakej dobe mohli prísť na toto stretnutie. A už konštatujeme, že sme tu najstarší z vás. Nie, ešte Milanko Drobík je, hej, dorastenec, starší, ale potom my. Veľmi vďačné téma, ktoré nesie taký názov viac než príbeh. Takže keď ste k tomu došli, k takémuto názvu, predurčilo to vôbec aj celý ten beh ASI. A už ten prvý večer, včera, čo sme mali, hovoril o príbehu. Oldo mal možnosť povedať ten svoj životný príbeh. A dnes sme počuli ďalší krásny príbeh, veľmi pekný. A jak bolo povedané, že Biblia je plná príbehov, no a radi počúvame tie príbehy, ale čo môže byť viacej než príbeh ešte? Áno, keď Biblia je jeden veľký príbeh. No a ja som presvedčený, že viac než príbeh nemôže byť niečo, ale niekto. Pretože ten niekto stojí za každým tým príbehom. A pokiaľ ten príbeh nerozpráva alebo nevyvýši toho, kto je za ním, tak zrejme nesplnil až tak svoje poslanie. A keď sa nás pýtali, že s akým projektom sme prišli na ASI, tak my im hovoríme, že no tak to je už 53-ročný projekt. Skoro 53 rokov, čo sme spolu a vytvárame ten príbeh. A pokiaľ dnes máme niečo z toho príbehu povedať, tak chceme sa držať tej osnovy, aby to bolo naozaj len viac ako príbeh, aby vyniklo to, čo je za tým príbehom v pozadí. Áno, budeme hovoriť o tom, ako spoločne dokázať vedľa seba existovať v také obdobie a nestratiť svoju identitu, svoju osobnosť, ale prežiť to vedľa seba a podporovať sa navzájom. Ale chcel by som to uviesť jedným príbehom, ktorý ma oslovil. Ten príbeh je nasmerovaný na vojnu vo Vietname. Možno, že ste ho počuli, ale je to veľmi, veľmi taký motivačný a inšpiratívny príbeh. Tento vojak, volal sa Charles Plumb, bol pilotom vo Vietname. A po 75 letoch, takých bojových misiách, bolo jeho lietadlo zostrelené raketou Zem-vzduch a on sa katapultoval a vystrelil ho a padák ho odniesol do týla, do toho nepriateľského územia tých vietnamských vojakov a on vlastne celých 6 rokov potom strávil v tom komunistickom väzení, v tom vietnamskom komunistickom väzení a prežil veľa útrap, veľa ťažkostí a dnes už ako taký starý harcovník rozpráva o tom, čo všetko prežil, čo zažil, ale aj o tom, čo mu to dalo, čo sa naučil počas celého tohoto obdobia. A raz tak sedel s manželkou v reštaurácii a v tom sa zdvihol nejaký muž z vedľajšieho stola a prichádzal k nemu, podával mu ruku a hovorí, ty si Plumb. Vo Vietname si lietal na prúdových stíhačkách z lietadlovej lode Kitty Hawk a bol si aj zostrelený. Plumb povedal, ako to ty môžeš pre všetko na svete len vedieť takéto podrobnosti o mne? Ako si sa to dozvedel? A ten dotyčný povedal, no ja som bol tam tiež vtedy a balil som ti padák. A vtedy ten kapitán Plumb povedal, ako veľmi sa potešil a ten vojak mu hovorí, zdá sa, že to zafungovalo, keď si tu. A on hovorí, no keby si dobre nezabalil ten padák, tak ja by som tu dneska nebol. Takže tá práca bola odvedená dobre. A vtedy sa ten kapitán Plumb veľmi zamyslel a hovoril, že v tú noc, keď sa vrátili z reštaurácie domov s manželkou, hovorí, v tú noc som nemohol spať.
stále som premýšľal o tom mužovi, že ako asi vyzeral v tej námornej uniforme, keď sme boli na tej bojovej lodi. Koľkokrát ho uvidel bez toho, aby sa ho spýtal, ako sa máš, ako sa ti darí. Určite ho prehliadal. On hovorí, prehliadal som ho, pretože ja som bol stíhací pilot a on bol len obyčajný vojak. A tam ako až také priateľstva nefungovali. A premýšľal nad tým, že koľko hodín tento obyčajný vojak, obyčajný námorník strávil nad tým, aby vyrovnával tie šnúry na padákoch a balil tie jemné hodváby v útrobách tej lode, kde starostlivo sa staral o takúto mravenčiu prácu. Uvedomil si, že tento človek, obyčajný vojak, denne držal vo svojich rukách osudy mnohých ľudí. A uvedomil si, že vôbec si to tí hlavní predstavitelia nejak neuvedomovali a nevážili. A tak od toho dňa ten kapitán Plumb, keď má prednášku, tak vždy kladie jednu otázku. Vieš, kto balí tvoj padák? Vieš, kto balí tvoj padák? Každý jeden máme niekoho pri sebe, kto nám pomáha a balí ten padák. Kto je veľmi dôležitý, aj keď je neviditeľný. No a pokiaľ hovoríme o partnerských vzťahoch, tak sme v tom dvaja. A niekedy je vidieť muž na výslni, pretože on je kazateľ, on je funkcionár, on je niekto, ale za ním je niekto vedľa neho, ktorý mu pripravuje všetky podmienky na to, aby mohol bezpečne pristať, aby to dobre dopadlo. A v podstate každý, ak sme tu, máme vedľa seba niekoho veľmi, veľmi dôležitého, koho možno tí druhí nevidia, nie je až tak viditeľný a uznávaný, ale jeho úloha je nezastupiteľná a kľúčová. Teraz mám na mysli partnera, partnerku, ale to, čo chcem povedať v súvislosti, v kontexte toho mota viac ako príbeh, je, že je tu ešte niekto, kto je ďaleko dôležitejší, možno ako ten náš partner, kto sa stará o to, aby sme bezpečne pristáli. A toho by malo byť v tom našom príbehu, v tom našom živote hlavne vidieť ako nášho Pána, a ten by mal byť aj skrze ten náš život, náš príbeh oslávený. Takže ak dovolíte, naši milí, ja vás takto oslovím, lebo je ten nádherný kruh viery, nádeje a lásky, mohli sme si zostať úplne cudzí. A možno je trošku paradoxom, že my budeme sa spolu zamýšľať s vami. Ja osobne mám veľkú úctu pred slovom kázať, skôr, že uvažovať. Budeme spolu uvažovať. A veľmi sa mi páčilo, jak brat Svoboda hovorí, že ono je to vždycky o príbehu, ale hlavne o tom autorovi. No a paradoxné je to, že my sme sa brali ako 19,5-roční ateistickí partneri. Dieťa bolo na ceste, takže rodičia sa s nami vôbec nepárali, povedali, čo ste si navarili, to si teraz jedzte. Hej, potom ak ste čítali Nádherný šok, v češtine vyšiel vlastne náš príbeh, pretože hovoriť o Pánu Bohu bez toho, že nehovoríte o sebe, je vlastne teológia, ktorá môže byť krásna, ľúbivá, ale ono to nemá akúsi šťavu, takže to ľudí nevie povzbudiť a každý máme originálne to pozadie. Takže tá kniha bola písaná s tým, že my sme vlastne tmavý samet, ale ten Šperk je vlastne živý pán, ktorý sa stal našou životnou láskou po rôznych dramatických obratoch. Takže my sme s manželom naozaj veľmi vďační, že ten náš príbeh manželstva vlastne píše ten, ktorý keby nebol medzi nami, tak my to nedáme, pretože my sme, manžel je introvert, ja som zase do mňa vidíte až do päty, hej, a teraz on je voda a ja som oheň a niekedy to medzi nami aj zasyčí, takže sa učíme vlastne spolu nažívať a my sme vyselektovali aj počas svojich kríz, nielen partnerských, ale aj rodinných, sme vyselektovali určité princípy, ktoré vlastne človek musí prežiť a my sa s vami teda podelíme v prvej časti principiálne a potom pôjdeme na jeden krásny príbeh,
ktorý vlastne je inšpiratívny pre každého z nás, či sme muž alebo žena, či sme slobodní, vydatí, rozvedení. Takže pôjdeme. To, čo sme mali možnosť odskúšať v našom partnerskom vzťahu, v našom manželstve, v našom živote, sme sa snažili zhrnúť do takých 6 bodov zhruba. Je to ako takých 6 hlavných lán na tom padáku, ktoré sú veľmi dôležité, aby sme mohli mäkko pristáť. Najskôr budeme hovoriť o rovnakej hodnotovej základni, ktorú musí mať muž aj žena. Potom... Ak dovolíš, tá hodnotová základňa, prosím vás, je hodnotový základ je rovnaký, ale muž bude veci prežívať ako muž a žena ako žena. A my z nášho osobného príbehu sme sa naučili to, že vlastne my keď sme sa zobrali, tak ja som čakala, že jemu dojde, čo ja potrebujem, on bol zo mňa znechutený, ja z neho zúfala, ja som ho prenasledovala dobrými knihami, hej, proste boli to aj preplakané noci, on už si spokojne chrapkal, ja som sa išla uplakať, hej, tak som si hovorila, o čom to je. Takže ale nie je to emocionálne rovnaká základňa, hoci emócie nám boli dané do osobnostného balíčka, aby sme s nimi vedeli pracovať. Takže je to nádherné, ale tie hodnoty nesmú emócie prebiť. Takže a trošku to potom ešte rozoberieme konkrétne. No tak keď si začala, tak poďme pokračuj ďalej. Rovnaká hodnotová základňa je to, prosím vás, ja som dlhé roky tým, že my sme vlastne, Pán Ježiš nás zastavil, dal nám zmysel života, je nádherný, je živý a učíme sa s ním žiť každý deň na Božom slove, situačne, vzťahovo. Takže tá Božia milosť je tým, že on ma tu chcel na svete mať. Bez ohľadu na to, či rodičia povedia dieťaťu niekedy drasticky, že hej, nemal si sa ani narodiť, alebo bol to omyl. Ale niekto, kto nás ľúbil, tak povedal, ja tú Katku chcem tam mať a chcem mu mať ako vzorku Božej milosti. Pretože Božia milosť to je niečo, čo nám je darované a človek žasne, že prečo Pán Boh zrovna aj mňa chcel mať na tejto zemi a hovorí, že bez Katky a bez Bohuša, bez každého z vás by nebo nebolo nebom. To znamená, že chcem ich mať ako vzorku toho, že mi dovolia, aby som sa cez nich prietokovo prejavoval a ako Albert Schweitzer povedal, aby zostali po nás tie stopy lásky, keď už tu raz nebudeme. A každý máme tú šlapu inú. Ja mám 36, manžel má 43. Tak obrysovo, ale náplňovo, každý máme naplniť ten cieľ. Páči sa mi 21. žalm, kde možno ho budeme citovať, ale trošku predbehnem s tým, že modlí sa Dávid a hovorí, že prosil si o život a dal si mu dlhé dni. Hej? To znamená, že ako môže človek prosiť o život, keď existuje? No pretože je rozdiel existovať a je rozdiel žiť. Pri narodení všetci začíname existovať, ale jedine tým, že prežijeme vlastne to, čo nám ponúka Božia milosť, že sme tak ľúbení, že už viac nemôžeme ani byť. A toto, keď možno z popudu Ducha Svätého prezentujeme ľuďom tak pavlovsky, lebo on hovorí, Židovi to poviem židovsky, Grékovi grécky a modernému moderne. Ak poviete človeku modernému, s ktorým naväzujete priateľské vzťahy, že ty si tak ľúbený, že už viac nemôžeš byť, tak ho zaujmete. A keď mu začnete rozprávať o tom, ktorý vlastne urobil to, že z Božej milosti ty žiješ, tak tí ľudia sú potom zvedaví na ten príbeh, ako povedal brat Oldo, že v ňom zohrávate takisto veľmi významnú úlohu. No, čo sa týka tej rovnakej hodnotovej základni, tak je absolútne kľúčové a v našom prípade to bolo tak, že my sme naozaj sa našli, až keď sme spoločne uverili. Keď sme našli spoločný základ vo viere v Pána Boha. Dovtedy to sme boli každý niekde inde, mali sme úplne iné predstavy, iné túžby, iné ciele, iné sny, ale preto aj hovoríme, že náš naozaj taký skutočný svadobný deň bol náš spoločný krst, pretože tá hodnotová základňa už bola spoločná.
vtedy už sme vedeli, že ideme spolu do všetkých tých problémov. Aj keď teda boli proti nám rodičia z jednej, z druhej strany, aj keď sme mali problémy v zamestnaní, aj keď otázka budúcnosti bola s veľkým otáznikom, ako si vychováme deti, ako budeme pokračovať, ale už sme mali Pána Boha. A to už bolo úplne o niečom celkom inom. No a preto aj, ako naozaj môžu dvaja ísť, ak sa nezhodnú, preto sme sa snažili aj našim deťom vždy dávať akoby taký základ, aby ak si nájdu partnera, aby sa dohodli, aby proste mali rovnaké tie hodnotovú základňu, aby to bol Pán Boh, ktorý ich bude spájať, aby na ňom stávali. Áno, ale to nemusí byť nemusí to zodpovedať vždy rovnakému náboženstvu. Čo sme žiaľ sa presvedčili, že tá rovnaká hodnota, základ, na ktorom by mali stávať, musí byť ďaleko hĺbšia než len náboženská. Musí to byť veľmi silný, osobný, spirituálny vzťah k Pánu Bohu, ktorý toho človeka mení a na ktorom sa oni dvaja zhodnú. Že sú rovnakého ducha a ten duch ich potom spája. Vtedy, ako je to postavené na pevnom základe. No a to je to, čo nás spojilo. A preto je to aj prvý bod, že tá rovnaká hodnotová základňa je absolútne kľúčová, z ktorej sa všetko odvíja a na ktorej to všetko potom aj ďalej stojí. Ale táto hodnotová základňa musí byť odžitá. To nie je niečo, čo si človek prečíta a s čím súhlasí. To znamená, že človek má žasnúť nad tým, že je to len Božia milosť. Ja som tu, hej, a je len duch a zloduch. Iný duch nie je. A ten Boží duch, keď človeka vlastne od malička kreuje, ako ja som túžila milovať a byť milovaná, tak to je vlastne ten kód večnosti. A túžila som stretnúť svoju životnú lásku. A byť potom taká prietoková tou láskou. Deti mi povedali, mami, ja som si hovorila, že keď raz stretnem životnú lásku a proste chcem žiť tak, aby mi deti nepovedali, mami, inak hovoríš a inak žiješ. Ale potom si povieme, že vlastne je to proces. Ale ten základ je ten človek znovu zrodený. Dlhé roky som brala to, že neťahajte jarmu s neveriacimi, znamená, máme 3 synov a 2 dcery, nebrať si mimo cirkvi niekoho iného. Lenže, ak charakterovo ten človek sa zasekne a povie, ja už som raz taký, a on odmieta sa meniť, je ten človek neveriaci? Je ten človek taký, ktorý sa zablokoval voči Duchu Svätému a zastagnoval a neverí tomu, že proste každý deň má napredovať v poznávaní toho, kto ho ľúbi najviac? Keď ma niekto stretne po rokoch a povie, Kati, ty sa vôbec nemeníš, viete, čo mu ja odpovedám? Nestraš. Jedna slovenská speváčka, populárna, spieva pieseň Každý deň je zo mňa iná žena. Nádherná dynamika hodnotovej základne, kde možno o tých posunoch vie len môj Pán. Nie preto, aby ma niekto obdivoval, keď človeku to dobre padne, preto mi bol to veľmi sympatický, že my tiež nie sme azbestoví, keď povedia, jak dobre vyzeráte vo vašom veku, ale povieme, Pane, ale to je len tvoja milosť. Takže apoštol Pavel pekne hovorí, že z Božej milosti som tým, čo som a jeho milosť vo mne nebola márna, veď som pracoval viac ako všetci oni, ale nie ja, ale Božia milosť so mnou. Hej? To znamená, že naozaj on je na 1000 V zavesený hore. A jediná vec, ktorej by sme sa mali báť, že ideme na vlastnú baterku. Že sa vypneme z hora a ideme vlastne, čo vieme, kým sme. A k tomuto sa trošku zastavím a poviem vám, že áno, nabehla som na Božiu milosť. Dočítajte sa to v nádhernom šoku. A bola som šokovaná, že keď som mala pocit, že ma manžel opustil, našiel si svojho Boha, našiel si svojich veriacich, sobotárov, tak vás na Slovensku volajú. A teraz čo ja s 2 deťmi? A Pán Ježiš mi ukázal z Božieho slova, že počúvaj, ale milovať a byť milovaná sa naplnilo vo mne. Si vo mne milovaná a môžeš milovať. Lenže potom sa stalo niečo, že som chcela byť dobrou veriacou. A tak som sa snažila, hej? A už to bolo po krste. Veľa som čítala, veľa som sa snažila. A myslela som si, že hej, ale jednu vec som odbúrala, 9 ďalších mi nabehlo a zase a zase.
A jeden večer si pamätám, že sme s manželom, keď našich 5 detí bolo uložených, tak sme sedeli pred akváriovými rybičkami, náš televízor, a on ma tak držal okolo ramiena. Ja hovorím, že vieš čo, Bohuž, ja to asi s Pánom Bohom vzdám, lebo ja to s ním tak neviem. Mala by som byť už pokornejšia, tichšia, nevybuchovať na deti. Hej, ja som v podstate dosť hnevlivý človek. A on sa tak na mňa díva a hovorí, že Kati, si veriaci človek? Hovorím, prepáč. Samozrejme. A on hovorí, že ty si tu a tu je Pán Boh, že áno. A ty ideš životom a on ide s tebou. Hovorím, áno. Ešte som perlila biblické verše, ktoré som už si naštudovala. A on hovorí, a keď sa ti darí, on sa teší. Hovorím, áno. A keď sa ti nedarí, je smutný. Hovorím, áno. A on hovorí, ale toto nie je kresťanstvo. A ja, že prosím. A on mi povedal, a ja to nazývam, že to je kázeň dvoch dlaní. A on mi povedal, toto je kresťanstvo. A keď človek prežije, že je z Božej milosti v Božích dlaniach, tak z vás spadne krčovitosť. Spadne z vás náboženstvo, lebo rozdiel medzi cirkevníkom a učeníkom je ten, že cirkevník chce veľa vedieť a veľa sa snažiť. Ale učeník je ten, ktorý chce poznávať a odovzdávať sa tomu, ktorý z Božej milosti vám dáva život, to, že ste a vôbec žijete. Nádherný princíp. Božia milosť je niečo, čo človek teoreticky môže ovládať, že si prečíta nejaké verše, dozvie sa, aká úžasná je Božia milosť voči nemu, ale pokiaľ ju sám neprežije, pokiaľ sám to neprecíti tak silne, že sa vzdá svojho vlastného snaženia a proste takej osobnej práce na tom, aby sa zaľúbil Pánu Bohu, tak sa neoslobodí, tak neprežije vnútornú slobodu. Len vtedy, keď človek prežije, takto prežije a precíti tú Božiu milosť, tak sa aj on môže stať milosrdným voči druhým ľuďom. Vtedy ho Pán Boh môže ozdobiť svojimi charakterovými vlastnosťami. Takže není to len o náboženstve, není to len o teológii, teórii, ale je to o hlbokom prežití. A častokrát to prežitie je založené na hlbokom seba sklamaní. Že človek už viac sa zo seba nemôže sklamať a znechutiť a vtedy až rozpozná, čo to je Božia milosť. A vtedy sa stáva aj milosrdným a súcitným voči druhým. A preto, keď hovoríme, že toto je rovnaká základňa, len vtedy dokáže človek toho partnera akceptovať, milovať, odpúšťať mu, modliť sa za neho, modliť sa o väčšiu lásku k tomu partnerovi a ďaleko trpezlivejšie prehliadať tie jeho chyby, ako keby toto neprežila, keby to ovládal len teoreticky. Ja prejdeme na druhý bod, ale ja milujem vaše české slovo sebranka. A ja hovorím, v nebi bude taká špeciálna sebranka. Je akože ľudí, ktorí sa nechali premieňať Božou mocou, lebo všetci máme za ušami, čo sme porobili, neporobili, hej. Nádherné stretnutie, hej. Takže ideme. Pevné osobné presvedčenie v súlade s Božou vôľou. Božia vôľa je veľmi krásne ukázaná u Micháša. Oznámili ti človeče, čo je dobré a čo požaduje Hospodin od teba, iba to, aby si činil súd, miloval milosrdenstvo a chodil pokorne so svojím Bohom. Ak dovolíte, tak ja s Bohušom tento verš hovorím, vieš čo, mne by to skôr sedelo čítať odzadu. Keď chodím pokorne so svojím Pánom, s tým, ktorý ma ľúbi najviac, tak žasnem nad kádrovým profilom Pána Ježiša. V Jánovej hneď 1. kapitole je, že to slovo sa stalo telom, prebýval medzi nami a bol plný milosti a pravdy. My tak máme na pravdu, ale milosť je Boží atribút. Ja na to nemám. Mne to môže byť jedine dané, čo sa učím vlastne milovať to milosrdenstvo. A tak som s Božom hovorí, aký je rozdiel milosť a milosrdenstvo. Milosť je asi to, čo prijímam ja, ale milosrdenstvo, čo zo mňa potom prechádza na druhých. A preto 103 je, lebo ťa korunuje milosrdenstvom. To znamená, že ľudia pri styku s vami sa cítia príjemne. Niektorí ľudia nie. Tých to nejak odmrští, necítia sa dobre, ale však veď
píšu ľudia, teda aj apoštol myslím Peter, že ľudia náboženskí, tých sa stráň, pretože buď im budete výčitkou, alebo si povedia, že to nejak preháňate v niečom. Hej? A potom činiť súd. To znamená, že my, alebo ľudia, keď prežijú Božiu milosť, tak chcú stať na Božej strane. A ak si uvedomíme zodpovednosť, že beda tomu, kto hovorí dobrému zlé a zlému dobré, tak vlastne sa úplne ako vyradil z tej pozície stať na Božej strane. Dobre, ideme? No, čo sa týka toho súladu, osobné presvedčenie, každý sme originál, každý sme do určitej miery individuálny aj v tom poznávaní, v chodení s Pánom Bohom, v učení sa od Neho a k získavaniu takého osobného presvedčenia. Každý ide originálnou cestou a to osobné presvedčenie, keď ja zdôvodňujem, že teda takto som presvedčený, toto je dobré, toto by sme mali robiť, učiť sa to dávať do súladu s Božou vôľou aj s tým partnerom, to je dosť náročné aj v manželstve, pretože aj jeden, aj druhý môže byť presvedčený o tom, že je to Božia vôľa a môžu naraziť na seba, môžu proste sa dostať do konfliktu. Ale je veľmi dôležité vedieť sa zjednotiť a to bez toho Božieho pôsobenia to nie je možné. A častokrát sa to stáva, kedy ďakujeme Pánu Bohu, jak je 103. žalm, dobroreč duša moja Hospodinovi a nezabudí na niektoré zo všetkých jeho dobrodení. A keď máme tie spoločné chvíle vďačnosti, že vieme, za čo sme Pánu Bohu vďační, čo sme spolu prežili, čo nám Pán Boh spolu dal, tak tá naša harmónia, alebo harmónia v súlade s Božou vôľou je úplne rozvinutá. Áno? Po tej vďačnosti. Ja som jednoduchý človek, ja si to tak predstavujem, že sedíte na terase pod slnečníkom s partnerom. Môžeme mať rozdielne názory, ale nesmieme si zameniť ducha. Rozumiete? A učíme sa vlastne akože akceptovať jeden druhého a myslím si, že to je taká učebná látka vlastne na celý náš život. Hej? A tá rada žalmistu, dobroreč duša moja Hospodinovi, je úžasná. A tak ja praktizujem, ale aj to učím ľudí, aby si zapisovali, čo všetko s Pánom Bohom prežili. Hovorí sa, že vďačný kresťan je nepremožiteľný kresťan. A sestra Etová píše, že by sme nemali zabudnúť na žiadnu milosť, žiadne dobrodenie, ktoré nám Pán Boh v živote preukázal. Mali by sme si všetko ako zaevidovať a byť za to vďační. A tak ich učím, že každý večer si spomente na 3 veci, ktoré ste s Pánom Bohom prežili. Za čo ste mu vďační. Stačí len 3 veci. A potom ďakujte za ne. A ráno, keď sa zobudíte, nech sú to práve tieto 3 veci, na ktoré si spomeniete, čo ste včera s Pánom prežili. A očakávajte, že prežijete ďalšie veci, lebo Pán Boh chce v tom dni robiť úžasné veci a proste ho, aby vás neobyšiel, aby ste boli súčasťou tých vecí, ktoré Pán Boh chce robiť, aby ste to mohli spolu s ním prežiť. A očakávajte, čo má Pán Boh pre vás pripravené, lebo každý deň nás Pán Boh chce niečomu naučiť. Každý deň má Pán Boh nejaké mini prekvapenie pre nás. A večer by sme mu mali vedieť za to poďakovať. A ráno nezabudnúť. A pokiaľ tých prekvapení je veľa, pokiaľ si to dokážete aj zapisovať, tak máte potom na konci roku čo čítať. Ano, a naozaj nezabudnete, ako vás viedol a naozaj máte za čo dobrorečiť Pánu Bohu. Ale ďakovať vlastne aj za krízy, ktoré sme aj my prežívali spolu, pretože otázka v krízach neznie prečo ja, ale čo sa mám z toho naučiť, z tých kríz. A tak vlastne ja som jedenkrát sa Oldíka spýtala, on má toho veľa, 84. žalm je napísané, že tí, čo idú dolinou plaču, pokladajú si ju za prameň. A včasný dážď ju pokrýva mnohými požehnaniami. A ja si hovorím, lebo on má dar učiteľstva, je to požehnaný muž, hovorím, že Oldík, prosím ťa, čo to je vlastne, akože idem dolinou plaču a jaký prameň, čoho? Možno čerstvých skúseností, zase nejakého posunu, ktorý z tej krízy ja sa mám, viete, ja čím som staršia a študujem vlastne Božie slovo a učím sa s mojím Pánom žiť, zistujem, že ľudia sa delia na 2 veľké skupiny. Jedni hovoria, pretože, a teraz si tam dosadia, hej, pretože ma nepochopili, ja neviem, v zbore, v manželstve, jedno s druhým, a argumentujú a kvalita ich života sa znižuje. A oni prestávajú žiť a začínajú existovať. A druhí hovoria napriek tomu, že
a si tam dosadia a niekedy oveľa horšie situácie a berú to ako výzvy. A preto je veľmi dôležité aj v manželstve, nech príde čokoľvek, neargumentovať. Ja keď niekedy poviem, nahneval si ma manžel, nahnevala si sa. Ja hovorím, no teba sa nedá nemilovať, keď ma upraceš, hej. A potom sa niekedy objímeme, zasmiejeme sa, hej. Takže je to krásna dynamika. Napriek tomu, že naozaj prídu krízy a my tu nechceme pôsobiť ako happy endový pár, pretože takisto sa to učíme, máme svoje chyby, ale v podstate sa máme radi, že? Akože čo už. To tretie lano hovorí. Vďačný nasledovanie Hospodina v každej oblasti života. No? To je tretia ťažisková vec. Áno? Vďačné nasledovanie Hospodina v každej oblasti svojho života. A to je niečo, čo sa teda stále učíme, pretože ak sme uverili tomu, že v túžbe je to krásne napísané, že Pán Ježiš sa zobudzal každé ráno a každé ráno si vyžiadal od Otca, aký má s ním svoj plán. A že Pán Boh má s každým jedným z nás svoj plán. Ide len o to, aby sme ten plán dokázali rozpoznať v našom živote, naučili sa ho poznávať a chodiť potom po jeho cestách. To je taká dosť ťažká úloha. A dá sa povedať, že každá oblasť, Pán Boh má nielen v tej partnerskej oblasti s nami svoj plán. On má s nami svoj plán pri výchove detí, pri zamestnaní, v práci, kde sme. Vždy je treba akoby sa pýtať, aká je tvoja voľa, aká je tvoja cesta, čo chceš dneska robiť vo mne, skrze mňa a hľadať. A toto je veľmi náročná oblasť, ktorú, ja neviem, ale ani v 28 bodoch vieroučenia nemáme poriadne rozvedenú, aby nás niekto učil, ako chodiť s Bohom každý deň, ako sa ním nechať viesť, ako to vyzerá prakticky vo svojom živote. A kedy tá viera sa pretaví do veľmi konkrétnych a praktických krokov a skutkov. Každá oblasť nášho života. A ja som nesmierne vďačný za to, že som poznával pravdu ako ateista a nebol som vychovávaný takým tým klasickým spôsobom alebo vyučovaným cez body prítomnej pravdy, ale ja som dostal do rúk 5 kníh Ducha prorockého a prečítal som si ich a naozaj ja som tam mal nádherný príbeh. V tých 5 dieloch Ducha prorockého som našiel biblickú chronológiu. Pre mňa Biblia bola totálne nezrozumiteľná. Som nevedel, kde to má hlavu a petu. Ale ako ateista naozaj, a som bol odkojený na filmoch, kde bol začiatok a kde bol koniec. A ja som potreboval mať jasno v tom, že tuto to začína, tuto končí a toto je uprostred. A mne tých 5 dielov naozaj znamenalo strašne veľa. Mne to ukázalo nádhernú chronológiu, biblickú chronológiu, kde to začína a kde to končí. Aj jednotlivé deje boli zasadené do kontextu, krásneho kontextu. Takže nasledovať Hospodina v každej oblasti bolo pre mňa veľmi blízke, pretože cez Ducha prorockého cirkev adventistov dostala obrovské množstvo rád. Ste asi v obraze, o čom hovorím. Áno, rády Ducha prorockého. A teraz tie sa týkali veľkej oblasti, skoro celej cirkvi, všetkých oblastí cirkevného života. Mal som to šťastie, že som bol vyučovaný profesorom Štefancom, ktorý prekladal všetky naše knihy. A naozaj od neho som získal veľmi komplexný pohľad na našu teológiu. A mal som možnosť vidieť mnohé oblasti a keďže všetko to boli rady a bolo to zasadené do kontextu ospravedlenia z viery. Že to bolo všetko ako Pán Boh ti radí, rob to a to, aby ti bolo dobré, aby si bol šťastný, to boli rady, to proste neboli podmienky ku spaseniu. Ale to boli rady. A musím povedať, že som to hltal, pretože tomu som rozumel. Biblii som moc nerozumel, ale konkrétnym, principiálnym radám do každej oblasti, tomu som rozumela. Preto sme sa to snažili hneď aplikovať. A mali sme aj prečo, lebo sme mali najstarší, teda syn, ktorý vtedy bol nemocný, no a brat Štefanec ten vtedy zrovna zahorel pre zdravotnú misiu, mal obrovské množstvo zdravotných rád, tak to som nasával od neho, aplikoval som to pri synovi doma a syn sa nám vyliečil a ja som mal možnosť potom
tie mnohé rady študovať a radiť ľuďom aj v zamestnaní. Keď som chodil do každej domácnosti, kde som prišiel, bol niekto chorý, niekto nemocný, tak prvá vec, čo som im mal možnosť povedať, bolo, ako sa z toho dostať. Takže to bol obrovský prínos a videl som, aké úžasné požehnanie tá cirkev dostala cez tieto mnohé rady. Áno, šok bol v tom, že tá cirkev, alebo tí členovia cirkvi, mnohí ani nevedeli, čo máme a nie, že to nedávali ďalej, ale ani sami to neprijali. Áno, a ešte sa medzi sebou dohadovali, jedni to prijali a potom tí druhých kritizovali, že chcú byť za to spasení, tí sa zase bránili a boli tam konflikty. Takže toto bola akoby taká negatívna skúsenosť aj v našej cirkvi. Ale zase tie rady, ktoré nám Pán Boh dal, keby sme mnohé z nich principiálne poznali a aplikovali, tak vyhneme sa veľmi veľa problémom. Aj v cirkvi, aj riešeniam, aj kopec hodín by sme si ušetrili nad ťažkými diskusiami. Dobre, ja len som veľmi vďačná za Martina Matika, ktorý krásne povedal tú definíciu zdravia, ktorú prijalo WHO, že zdravie je stav fyzickej, psychickej, sociálnej a spirituálnej pohody. A vlastne vždy to musí byť komplex. A keď sa to zúži len na telesné zdravie, nakoniec aj Hitler bol vegetarián a bola z neho obluda. To znamená, že pokiaľ to nie je komplex, tak vždycky to môže byť niečo extrémne, na čom si človek potom zakladá a Pán Boh stojí so zaslzenými očami. Ale mi pripomína môjho otca, ktorý keď som prišla 5 minút po 8 večer, po večierke, tak mal strašne smutné oči a ja si tak Pána Boha predstavujem, že on hovorí, no čo tam vy dole zase robíte aj s tými mojimi radami. Čiže ak predpokladám a prežívam, že on je ten najlepší otec, tak potom vďačná poslušnosť jeho radám je len dôsledok nášho vzťahu. Nikdy neleziem do protismeru, že pretože som poslušná ma budem milovať. Práve preto, že ma miluje, tak ja nemôžem nič iné, len si nechať hovoriť do svojho života. A do nášho života rodinného veľmi rýchle len poviem. Svokra, rakovina hrubého čreva. Hej? Proste babička dostala od Bohuša, keď si premodlil, že ako povie zlú správu, dobrú správu, že mami, mám zlú správu od lekárov a mám dobrú správu od Pána Boha. 91. žalm, pretože sa láskou vinie ku mne. Hej, vyslobodím ho, zachránim ho, dám mu vidieť svoje spasenie, nasytím ho dlhosťou dňa. A keď náš Bohuš sa vrátil z Ameriky, najstarší syn, kde robil za pobyt a ubytovanie. To je jedno a teraz babička bola po operácii a moja rodina sedeli v kuchyni a babi, ako sa cítiš? Dobre. A nič ťa neboli? Nie. Babi, a naozaj sa cítiš? Tak babička ako sa tak zdravo naštvala a hovorí, čo sa všetci divíte? Vy nepoznáte 91. žalm? To je moja medicína. Perfektné. A preto prosím vás, ak ľudia robia aj zo zdravotnej misie niečo, čo je spasiteľné, nespasiteľné, máte právo sa proti tomu ohradiť. Je pravdou, že je dosť bratov medzi nami, ktorí majú pretekárske brúška, že im to preteká cez opasok a podobne, lebo zdravie je vec aj estetická a etická. To znamená, že aj my ženy máme taký krásny ten, že keď Adam uvidel Evu, povedal, to je kosť. A to je krásna estetika vlastne aj pre ženu, aby ste sa v nás stále tak nejak si povedali, táto pekná žena mi z milosti bola darovaná, tento muž mi bol darovaný. A ja hovorím Bohušovi, počúvaj, keď už budeme vidieť, že sme takí veľa vážení, tak si povedzme, rob niečo so sebou. Jakože buďme áčkovi, že jeden druhého podporujeme, pretože škoda takej mladej vdovy, ktorou by som sa nechcela stať. A takisto, hej, lebo mám rada také prirovnania, že keď ľudia už po 40-ke hovoria, čo ja v mojom veku, alebo tak, ja hovorím, prosím ťa, kedy ty si spísal vlastne tajnú zmluvu s riaditeľom pohrebného ústavu? Však máme žiť tak, aby mu to bolo ľúto, aj keď my zomrieme, nie, že na nás zarába. Čiže to je vlastne vďačnosť, dôsledok našej identity, tým, čo pre nás Pán Boh urobil a vďačne chceme vlastne povedať, Pane, tu som. Ako živá obeť, jak Pavel píše. Dobre, ideme ďalej. Mohli by sme ešte veľa hovoriť aj o tom, akým spôsobom Pán Boh sa priznával k radám a k modlitbám. Veľa skúseností aj s rodičmi.
Viete, keď som prišiel s tým do rodiny a prestal som akože jesť mäso a piť víno alebo alkohol a zrazu som bol úplne na počudovanie. Otec a svokor si robili zo mňa žarty, že doniesli mi kôš plný kalerábov, hej, akože ako na narodeniny, proste, ako, ale prišla doba, netrvalo to dlho. Otec už v 50-ke mal prvý infarkt, potom dostal 3 infarkty. A vždy, keďže som ho neposlúchol a išiel som za Pánom Bohom, tak povedal, že zomrela mi dcera, môže mi zomrieť syn a nepoznám ťa. 3 roky otec sa so mnou nerozprával, proste som bol pre neho vzduch. Bolo veľmi ťažké obdobie. A asi až potom si ma dal zavolať, keď ležal v nemocnici na iske, a pípali mu tam prístroje a ľudia zomierali jeden vedľa neho, druhý vedľa neho, tak mi si ma dal zavolať a mama mi hovorí, že otec sa chce vidieť, môžeš prísť za ním do nemocnice. A prišiel som za ním do nemocnice a videl som proste, jak leží pod tými prístrojmi, vyplašené oči, pozerá na mňa a on, ktorý mi celý čas hovoril, že som slaboch, lebo sa bojím smrti, a bojím sa zomrieť, preto som si našiel Pána Boha a teraz som videl v jeho očiach smrť a jediná otázka, ktorú mi tam dal vtedy na tej posteli bolo, čo ma tam čaká potom? Čo bude potom? A to bol náš začiatok. Vtedy som mal možnosť ako začať s ním rozprávať trošičku hlbšie. A keď sa dostal domov, tak bol ochotný prejsť na taký životný štýl, ako som mu poradil. Proste dal na všetky rady, áno. A držal sa toho, pokiaľ sa toho držal, vydržal pol roka. Pol roka vydržal, áno. Ale potom už mu bolo moc dobre. Tak zase sa vrátil, pokušenie klobásky a slivovičky bolo silnejšie. Prišiel ďalší infarkt, zase sa to stalo, zase sa to zopakovalo. A proste pokiaľ ako bola tvrdá ruka na ňom, tak potom bol poslušný, áno. Ale trvalo to dlho. No, 25 rokov som sa modlil za môjho otca. 25 rokov, aby uveril. On bol veľmi tvrdý voči mne a dvakrát mi išlo o život pri ňom proste, keď som uveril. A tak 25 rokov som sa modlil za to, aby uveril. Po 25 rokoch ma požiadal, či mu môžem zohnať Bibliu. Tak som mu zohnal najkrajšiu so zlatou obreskou ešte s jeho menom proste, ako som len vedel. A posledných 5 rokov života ju učítaval každý deň. Takže otec, chcem veriť, že uveril, pretože určité veci tam boli veľmi jasné signály. Ale bolo to proste veľmi ťažké obdobie aj preňho, pretože on ho poznával Pána Boha na základe svojich chýb. On sa hanbil mňa na niečo spýtať, pretože sme prežili veľa ťažkých chvíľ. Ale predsi boli 2 otázky, ktoré mi prezradili, o čom rozmýšľa. Lebo už ani na ryby nemohol chodiť, už ho život pomaly nebavil, ale tak som išiel s ním a sedeli sme ticho a mi hovorí, povedz mi, čo mám robiť, keď sa chcem modliť a myšlienky mi lietajú kade tade a nemôžem sa sústrediť na modlitbu. Tak som zajasal v duchu, že má takýto problém. Že vôbec má takýto problém a že mal odvahu mi to povedať. A tak som mu poradil, čo má asi robiť proste. Mali sme po strýkovi v tej domácnosti bola taká, myslím, evanjelická knižka, kde boli modlitby na každý deň. Modlitby na každý deň, na každú situáciu, na každú okolnosť. Tak som povedal, aby si zobral tú knižočku a čítal to nahlas tie modlitby, premýšľal to a zopakoval. No proste som ho viedol k tomu, aby to išlo cez všetky zmysly do neho. A potom som videl, že každé ráno a každý večer to mal tú knižku, mal ju v ruke a čítal ju. Takže to bola jedna otázka. Druhá napríklad, inokedy zase sa ma spýtal, že ako rozlíšim, že tá myšlienka, ten hlas, ktorý vo mne rezonuje, není od diabla, ale je od Pána Boha, alebo opačne. Podľa čoho? Tak som zase zajasal, že vlastne on tým žije. Aha. A naozaj, aj keď on s náboženstvom nikdy mať moc nechcel, ale duchovne videl som, že každý deň ako žil. A keď aj otec zomrel zase na infarkt, tak zo dňa na deň. A keď zomrel, tak aj to bol iný človek. To konštatovala aj mama, aj druhí ľudia, že to už bol úplne iný človek. Áno, že sa veľmi zmenil. Nikdy nevstúpil do cirkvi, nestihol byť ani pokrstený, ani nemal
akoby potom túžbu alebo snahu, ale začal žiť iný život s Pánom Bohom. A videl som, že tie rady, ktoré som mu mohol dávať, boli len vďaka tomu, nie že ja som bol taký chytrý, múdry a že som ich získal, ale vďaka tomu, čo nám Pán Boh dal. Že som to mohol posunúť a že to fungovalo. Ja ešte trošku budem prepájať, to znamená, že vďačné nasledovanie, ale ten druhý bod bol vlastne, že pevné postoje. Viete, keď som pochopila, že vlastne kto ma ľúbi najviac a chcela som mať pevné postoje, tak my ženy sme zraniteľní emocionálne. A chcela som tú vďačnosť Pánu Bohu dokazovať pevnými postojmi a veľa som sa modlila, keď ma otec zavolal. Môj otec bol podplukovník a mal 49 rokov a hovorí: dcera moja, zapri svoju vieru, pretože ja za 6 rokov môžem ísť do výsluhového dôchodku. A tvoja viera mi bude robiť problém vlastne v zamestnaní. A vtedy som sa tak veľmi modlila a hovorím, že vieš, tati, ja netúžim potom, aby som kráčala za tvojou truhlou, aby ti tam nesli na sametových poduškách tie tvoje medaile, lebo si bol svedomitý, statočný človek, ale hovorím, vždy mi bude milšie, keď možno budeš starček o jednej palici a keď budeš zomierať, keď my sa budeme lúčiť s nádejou dovidenia, a to vďaka tomu, ktorý nielen mňa, ale aj teba ľúbi najviac. Emočne to bolo moje najťažšie stretnutie, keď vás prosí niekto, kto vás ľúbi, vy ľúbite jeho a pritom nemôžete mu vyhovieť a vysíte len na tom, ktorý vás ľúbi ešte viacej. Takže keď môj otec zomieral ako 59-ročný, tak neviem, kniha jeho života bude študovaná tým najväčším, vlastne, ktorý mu daroval život, ale som vďačná vlastne aj za rady. A keď hovoríme, že čo som si vzala od mojich rodičov, dve kreda, ktoré mi vštepili, keď som mala asi 14 rokov, tak jedno kredo bolo také, keď som počula rozhovor mojich rodičov a moja mamka si sťažovala, bola predavačka v potravinách, ja mám 2 bratov, žili sme skromne, nikdy sme neboli na zahraničnej dovolenke, ale nikdy nám nič nechýbalo. Boli sme generácia, ktorú bolo treba volať zvonku donútra, stále sme športovali, vybíjana, na prašáku, gumu, skákali a tak. A vtedy moja mamka hovorí, že vieš, tati, že tí tvoji kolegovia majú chaty postavené, lebo zoberú vojakov ako lacnú pracovnú silu do tých nákladiakov a oni im to postavia. A my čo? A vtedy mi otec povedal niečo, čo som si ja zobrala a som vďačná Pánu Bohu za to. A on povedal: maminko, ale my máme čisté svedomie. A druhá vec, ktorú keď som mala 17, tak otec prišiel na diskotéku pre mňa, lebo chcel vedieť, kam dcera chodí, do kultúráku. A teraz ma viedol cez celú tú sálu, hej, ako von. Ostatní tancovali, dívali sa, no ostuda hrozná. A ešte ma viezol do plastikového Mercedesu, do Trabantu, to ďalšia ostuda. A ja v tom Trabante teraz som začala nariekať a hovorím: tati, vedia, nič zlý nerobím, lebo pre mňa tanec je radosť pohybu. Hej, pokiaľ nevyhľadávam vzťahy, decibely, alkohol, drogy. A vtedy mi otec povedal niečo, čo som po roku objavila, po rokoch v Biblii, a on povedal: dcera moja, mňa nezaujíma to, čo robia všetci, mňa zaujíma to, čo je správne. A v prísloví nájdete verš: nepôjdeš s davom páchať zlo. A preto tá vďačnosť nielen Pánu Bohu, ale aj to, čo Martin hovoril, to zdravie musí byť komplex, že je to aj stav psychickej pohody človeka, aj sociálnej, že cez sociálno dostávate tú Božiu milosť v originálnom balení. Ideme na 4. Áno, tá štvrté lano na tom padáku hovorí, že zachovať si vnútornú sviežosť navzdory veku. Ja som mal takú prosbu na Pána, že sa chcem dožiť dôchodku mladý a zdravý. A naozaj, aj som tak myslel na to, no ale na druhej strane som vedel, že keď sa chcem dožiť dôchodku mladý a zdravý, tak musím aj preto začať niečo robiť. A tak nebolo to pre mňa také cudzie, celý život som mohol potom akoby poslúchať tie rady ducha prorockého, aplikovať ich, športovať, cvičiť a zdravo sa stravovať, to som sa snažil, ale hovorím, tým snom bolo dožiť sa dôchodku mladý a zdravý. Čo sa mi podarilo? Až na to, že to kolegovia a cirkev neuznala, že som musel preťahovať ešte ďalšie 4 roky.
potom nadstavbu. No, akože uznala, že si svieži, nie? Hej. Prepáč. Si byl mladý, tak sa s tebou. Áno. Tak ako... Áno, ale sníval som o dôchodku, ako nemusel som, proste pre mňa nebol dôchodok strašiak, akože už končím a už musím ísť, ale tešil som sa na to. A naozaj dožil som sa toho dôchodku, 5 rokov som na dôchodku a musím povedať, že si ho úžasne užívam. Že sa môžem venovať tomu, čomu som sa celý život nevenoval. Väčšinou som sa len cez dovolenku alebo sviatky na voľno venoval tomu, že som prišiel a pomáhal v záhrade, v sade, ovocnom sade, že som pomáhal s Lebo včelami. má excelentnú manželku, ktorá mu drží padák kariéry v úvodzovkách, lebo som mu dochovala vlastne maminku, bola som najlepšou nevestou, hej, takže kto sa postará o babičku, no tak jasné, že preto ja nemám rada preznamenanie, že svokra a nevesta, že to musí byť minusové, lebo som si to nastavila, že je to bohomilovaný človek, a je to matka môjho manžela a zároveň je to babička našich detí, takže tam vlak nešiel na nejaké negatívne ako veci, hej. A čo sa týka tej sviežosti, hej, tak Boh už doteraz založil športové centrum v Doline, trénuje deti vlastne ako ping-pong dospelých a dostáva sa cez most priateľstva aj k rodičom tých detí. Tá sviežosť možno aj tým, že pestuje včely, chová včely, hej, takže si sťažuje, že ja sa ich bojím, no nevadí. Ale ja som si vnútornú sviežosť, možno jeden z tých fragmentov bolo to, že ja nelúštim krížovky, mám 73 rokov, hovorím si, tak nech deti ako nemajú so mnou nejakú starosť zbytočnú, nechcem tomu nahrávať. Ale v 50 rokoch som bola oslovená dcerou, že poď študovať vysokú školu. Ja hovorím, zabudni, ja už budem na vnúčatá, hej, sa tešiť a štrikovať ponožky a buchty piecť. A hovorím si, sprostane, som lenivá, nie som, Pane Bože, odkiaľ tá ponuka prišla od teba alebo od toho zlého. A 5 rokov som študovala vlastne diaľkovo vysokú školu s mojou dcerou, kedy sme boli spolužiačky, to nevymyslíte, to bolo nádherné, s tým, že a jednu vec chcem povedať, že keď mi dekan, teda docent písal do indexu známku zo skúšky a hovorí, pani Kernová, neurazte sa, ale ja už som vás videl v televízii, nejaké knihy ste na to je jedno. A hovorí, že prečo ešte vy ste tu nejaký zlatý, nechce mi povedať, že vráca do hrobu, tak hovorím, že pán docent, viete čo, ja už jeden titul mám a na tom si teda budem zakladať, ale tento váš potrebujem, keď jednám s inými ľuďmi, ktorí niekedy ich nezaujíma, čo im prinášate, ale kto ste. A keď nemáte titul, tak niekedy sa s vami ani nebavia. Nie, hej, to boli moje skúsenosti, keď som lektorsky predstavovala život a zdravie. A on hovorí, áno, a vy máte titul? Aký máte titul? A ja hovorím, MBD, že to čo je za titul? A ja hovorím, milované Božie decko. To som si vymyslela. Hovorím, ale toto je môj doživotný titul, na ktorom si ja budem zakladať. A pokiaľ ľudia zo mňa budú cítiť, že som jedna z nich, že som ľudský krehká, že som Bohom milovaná a že túžim byť prietoková láskou, pochopením, plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi, že voniam človečinou, tak si hovorím, Pane, to je o tebe. A nechcem Pánu Bohu zacláňať svojou dôležitosťou. Tak vždy hovorím aj v zbore, že majte ma tak radi, keď už si budete mysleť, že Kernová nevie, kde je sever, tak ma kľudne vráťte na zem. Že, a ty sa akože skľudni v láske, hej. A je to krásna dynamika. Aj to bola moja duševná sviežosť. Inak milujem knihy a mať 4 životy. Tajomstvo tej vnútornej sviežosti navzdory veku je práve v tom verši očakávať na Hospodina. Tak. Očakávať na Hospodina sa musíme učiť každý deň. Očakávať na niečo reálne, konkrétne, čo má Pán dneska pre mňa pripravené. Páne, viem, že dnes budeš robiť úžasné veci na tomto svete a dovol mi byť aspoň malou súčasťou toho úžasného, čo chceš spraviť. A keď sa ráno bavím s Pánom a rozprávam sa o tom, tak chcem potom cez ten deň očakávať na tie jednotlivé kroky. Čo má Pán pre mňa pripravené, ako ma chce viesť. A takto sa snažím učiť chodiť s Pánom Bohom každý deň, či ma čaká práca v záhrade a hľadať Božiu vôľu v takých nie banálnych, ale každodenných veciach. A tam ho potrebujem pri tej jednoduchej práci, ktorú robím.
pri tréningu s deťmi, pri tréningu s dospelými. Potrebujem ho mať tam a mať istotu, že to, čo robím, je to, čo on chce robiť cezo mňa. Že tá moja misia je práve v tom každodennom živote, v tom, ako chodím s Bohom a čo s ním robím. A preto hovorím, že tí, čo očakávajú takto na Hospodina, naozaj dostávajú, jak je napísané, novú silu a novú chuť pracovať, pretože majú istotu, že to, čo robia, pretože ich Pán k tomu povolal a že sú tam, kde ich Pán Boh chce mať. Takže toto je asi taký kľúčový verš. Tréningu ako voči manželke, lebo Oscar Wilde napísal, že z dobrej pochvály dokážem vyžiť 3 mesiace. A keď ráno niečo zavrčí, kde si to dala, hovorím, no z tohto komplimentu budem žiť celý deň, tak sa trénujeme navzájom, hej. A mne sa veľmi páči 71. žalm, kde je napísané, že lebo som ako zázrak pre mnohých, lebo Hospodin je mojou silou. A ja hovorím, že my ľudia máme len 2 možnosti, alebo som zázrak, alebo som prízrak. Povedzte mi tretiu možnosť, tretia neexistuje. Zázrak Božej premieňajúcej milosti, identity, ktorú mi dal milujúci Boh, ale môžem byť aj náboženský prízrak. To znamená, že naozaj budem veľa vedieť, keď sme navštívili našu dceru, ktorá založila v Bangladeši školu pre deti z chudobných chatrčí. Bol tam jeden chlapček, ktorý len ležal, mal asi 3 rôčky a mal hydrocefalus. To znamená, že mal hlavičku jak fit loptu a malé telíčko. A ja som si vtedy povedala, že Pane Bože, meň ma, aby som nenadopovala len informácie aj z písma svätého, ale to moje telo skúsenosti a z lásky by bolo ako telíčko mrzáka. Mal nádherné očka, milovali ho tam vlastne tí, ktorí sa o ňo starali. A pre mňa je to taká veľká akože výzva. No a ideme na 5. Hej. Jeden múdry muž povedal, že nestrácame svoje ciele tým, že starneme, ale starneme tým, že strácame svoje ciele. Veľmi hlboký význam. Viete, ako ľudia niekedy s vekom už si povedia, no čo už ja teda akože v mojom veku, a niekedy to chytá aj 40-tníkov. A poznáte ľudí, ktorí naozaj už majú vysoký vek a oni sú vnútorne svieži. A mne sa veľmi páči to, že Pán Ježiš povedal, že ak nebudete ako deti, čo to znamená? Deti a detinský je rozdiel. Ak ja starnutím sa stávam detinským, to znamená, že hrabličkovo, vy musíte, mne. Pán Boh nám chce prekovať, aby sme boli ako vidli. Že ešte možno aj na posteli, možno v tom veku, možno úsmevom budeme vlastne dávať, budeme obohacovať. Takže tam sa mi vlastne páči to, že človek, pre mňa najlepšími učiteľmi života sú deti. A deti sú úžasné v tom, že nielen Pán Ježiš medzi nimi relaxoval, lebo stále bol špiclovaný a tak, ale deti si vedia užívať okamžiky. My dospelí sme pokazené deti. My okamžiky riešime. A vrátiť sa na túto platformu, vedieť žasnúť tak, jak Ivetka žasne nad figami, tak jak žasnem proste, že Dajo je obetavý a že ten luxus nám je darovaný a že je prietokový kresťan, lebo vždycky, keď mi niečo donesiete, tak on už uvažuje, jak by tým poslúžil. Chápete, o čom to je? A vtedy vlastne cítiť takú infekčnosť kresťana, že tí ľudia sú k vám priťahovaní, lebo vo vás žije niekto, komu neblokujete, aby tam ako sa realizoval. Takže... No, ale je úžasné rozpoznávať to, že má Pán Boh s nami svoje plány. S každým jedným má Pán Boh svoj plán. A Pán Boh túži potom, aby sme sa pýtali, aké má On s nami plány. Lebo len keď tieto jeho plány s nami zrealizujeme a my ich rozpoznáme na základe určitých súvislostí a okolností, ktoré v tom živote sú, a keď my ich rozpoznáme a keď ich realizujeme, tak vtedy zistujeme, že naozaj Pán Boh je oslávený a že Pán Boh chce byť oslávený a cez všetko, čo robíme. Jak je napísané v tom verši, či jete, či pijete, či čokoľvek robíte, všetko robte na Božiu slávu. Všetko. A všetko je naozaj všetko. Proste to nie je len to, čo sa mi páči, čo si vyberiem, ja chcem robiť na Božiu slávu, aby tam bol Pán oslavený, ale všetko je všetko. Či sú to aj tie najbanálnejšie veci a situácie, okolnosti, ktoré ma v ten deň stretnú. Všetko máme robiť na Božiu slávu, ale to je len dôsledok toho, že chodíme s Pánom Bohom. Musíme rýchlejšie, to sú nádherné hĺbky, len my sme trochu načreli do večnosti, neviem, časomiera. Apoštol Pavel povedal tam tie krásne veci, čo všetko nás má charakterizovať.
Ale mne sa páči jeden verš, kde on hovorí, že ešte nie som taký, akého ma Kristus chce mať, ale už nie som taký, akým som bol. Chápete tú dynamiku, ten posun. No a stať sa tvorcom Božieho pokoja, to je veľmi dôležité. Prečítaj, prosím ťa, tieto citáty a ideme na príbeh. Boží pokoj je je niečo, čo my môžeme sami dávať ľuďom. Nie je niečo, čo z nás automaticky vyžaruje. Ovocím Ducha Svätého je láska, radosť, pokoj. Takže to musí byť ovocie Ducha Svätého, áno. Aj to tvorcovia pokoja, ktorí sú, áno. A pekné citáty hovoria, že kto žije v súlade s Bohom, získava nebeský pokoj a vo svojom okolí šíri požehnaný vplyv. V unavenom a životným bojom skľúčenom srdci sa rozhostí mier. Kristus poslal svojich nasledovníkov do sveta s posolstvom pokoja. Tvorcom pokoja je každý, kto tichým, spontánnym vplyvom zjavuje Kristovu lásku a slovom či skutkom vedie iných k tomu, aby sa zriekli hriechu a svoje srdce odovzdali Bohu. A preto ten záver, blahoslavení tvorcovia pokoja, lebo oni sa budú volať Božími synmi. Vplyv pokoja, ktorý šíria, je dôkazom ich spojenia s nebom. Obklopuje ich príjemné ovzdušie Kristovej prítomnosti. Blahodarným príkladom svojho života a krásou povahy svedčia svetu, že sú Božími synmi. Toto je svedectvo, ktorému Pán Boh povolal každého z nás. A od toho sme tu, aby sme boli takto blahoslavenými a aby sme sa stali tí, ktorí šíria takýmto spôsobom Boží pokoj. Dobre, apoštol Pavel povedal jeden krásny princíp, to, čo brat Svoboda hovorí, že vlastne v tom príbehu máme významné miesto ako jednotlivci a on hovorí, že všetko, čo bolo kedysi napísané, bolo napísané nám na poučenie, aby sme skrze trpezlivosť a útechu z písma mali nádej. Takže my vám teraz vlastne tých 6 princípov, trošku sme to popredkávali vlastne aj našimi osobnými skúsenosťami a sme jedni z vás a sme tí, ktorí prežívajú tú najkrajšiu závislosť, keď niekomu poviem, že som závislá, tak ľudia si nemyslia, že čo. A hovorím, že na milosti a láske, hej? Lebo to je najkrajšie. Kresťanstvo je najkrajšia závislosť na tom, ktorý nás ľúbi najviac. A ak dovolíte, tak prejdeme na koniec. Všetkých týchto 6 princípov nájdete v Jozue 14. kapitole. Takže ak budete mať čas, prečítajte si Jozue 14. kapitolu a tam sú zakodované všetkých tých 6 princípov na príbehu Jozeho a Kalefa, to, čo zažil v súvislosti s Mojžišom. Tak vypichni aspoň niečo a ideme. Dobre, ja som už dlho žila na tejto kapitole, tak som to s manželom ako preberala, že čo ma ako veľmi oslovilo. To bolo máte tam stretnutie vlastne Kalefa, ktorý prichádza za Jozuom. A oni spolu premýšľajú, oni spolu spomínajú. Jeden princíp, ktorý sa dá z toho vyťahnuť. Máte niekoho, za kým môžete prísť vodne v noci a vaše spomienky sú také, že vás to spája? Viete, matka Teresa povedala, že najväčšou chorobou alebo problémom nie je tuberkulóza alebo malomocenstvo, ale pocit, že som nemilovaný, že som totálne osamotený. A vy ste trošku ohrozený druh. Vy ako podnikatelia máte veľa známych. Ale Honza Nedvied spieva v jednej piesni, že známych je až hrúza, ale přítel chybí. To, čo si musíte dať pozor, je to, aby ste nemali vlastne lichotníkov a pochlebovačov, ale mať skutočného priateľa a niekomu byť skutočným priateľom. A tuto v tej kapitole vidíte, že vlastne ten Jozue aj s tým Kalefom vytvorili krásnu dvojicu. A vtedy Kalef hovorí, ja to teraz trošku porozprávam, že Mojžiš sa vyjadril o Kalefovi, že to je ten, ktorý celé nasledoval Hospodina. To znamená, prvá vec je dôležitosť nebyť osamelý. Hej? Ja milujem samotu, ale nemám rada osamelosť. A často vlastne Pán Boh ukazuje na to, že manželstvo nemá byť tak, že žijú dvaja pod jednou strechou, treba sa akceptujú a majú minimum problémov, ale Boží plán pre manželstvo, a to je tá realizácia jednotlivcov, čo sme cez princípy prebrali, Boží plán je, aby žili spolu, nie vedľa seba. A to je tiež veľký rozdiel. Takže a byť priateľom jeden druhému, hej, vedieť sa akceptovať. Druhá vec je, on hovorí,
Kálef Jozuovi: ja som bol Pánom Bohom poctený, že som použiteľný. A viete, že sa stal vlastne zložkou kontrarozviedky, kedy ich bolo 12. Princíp. Aj vy ste použiteľní, aby ste preskúmali zmysel života. Aby ste preskúmali jeho hĺbku. A tak vám niekto môže povedať, že ale prosím ťa, v živote sú problémy, hej, ako ten život vnímame všetci, ale 2 postoje. 10 zmalatnili srdce, videli to negatívne, kdežto Jozue aj s Kálefom to videli ako výzvu. Tí 10 to videli ako argument a tí 2 to zobrali ako výzvu. Vidíte ten druhý princíp? Nech sa vám v živote stane čokoľvek, tak vždycky je to výzva. Tretí bod, ktorý sa dá z toho veľmi pekne vysledovať, je to, že a on spomína, že vtedy som mal 40, keď ma Mojžiš, služobník Hospodinov, poslal, aby som bol použiteľný, hej, aby som doniesol správu, ako som myslel vo svojom srdci. Postavil som sa proti väčšine. To znamená, že aj v živote niekedy musíte zaujať taký postoj, že budete nepopulárni. Všimnite si ďalší princíp. On mal pevné presvedčenie o tom, že je zakorenený v Pánu Bohu, že je Pánom Bohom milovaný, že je Pánom Bohom použiteľný. Ďalší princíp, ktorý veľmi krásne sa ukáže, čo sme hovorili, že nestárnuť, zachovať si duševnú sviežosť v tom jednom princípe. Mal som vtedy 40 a teraz, hej, ešte i dnes som taký silný, hej, aká bola moja sila vtedy, aká je moja i teraz, či výjsť alebo prísť. A teraz on hovorí, že a ja mám, teraz je to už 45 rokov od vtedy, to znamená 85-ročný mladík. Prečo? Je Bohom milovaný, je Bohom použiteľný, chce byť užitočný, chce mať vzťahovú väzbu s tými, ktorí majú rovnakú hodnotu, odmieta starnúť, opúšťať sa. A potom, to, čo je úžasné, on hovorí, a preto mi daj ten vrch, preto má víziu. Si predstavte, že 85-ročný by povedal, vieš čo, kamoš, ako Jozue, už sme boli použiteľní, už mám svoj vek, tak daj mi nejaký tichý flek tam dole v tom údoličku, už to nejak doklepem, hej, dočasne zaspím, potom ma vzkriesia. Všimnite si, že on má víziu a hovorí, daj mi ten vrch, tam hore ten vrch, nie dole to údolie. A to, čo je úžasné, on hovorí, ale ja viem, že tam na tom vrchu sú obrovia. A sú to synovia Enákovi. Vážení, ak si dáte vízie, musíte byť realisti. Kresťanskí realisti, že ak si dáte svoje osobné vízie, možno pracovné, osobné, partnerské, tak tam budú obrovia. Budú tam možno ľudia, ktorí vám budú povedať, čo už ty v tvojom veku. Alebo čo ty podnikateľ, však už si užívaj to, že už si na tom závodov finančne. Budú vás tláčať tým, možno to bude obor lenivosti, pohodlnosti, nepochopenia, tí obrovia tam budú. Ale všimnite si, že on hovorí, pretože som celé nasledoval Hospodina, ak mi Pán Boh pomôže, tak ja ten vrch dobijem. A ten vrch, ktorý sa predtým volal Kiriat Arbe, že to bolo vlastne to mesto tých obrov, sa nakoniec dostáva do jeho dedičstva. A Hebron, hej, ktorý vlastne akože predtým sa volá Kiriat Arbe, a zem mala pokoj od vojny. Táto kapitola je tak nádherná, že s tým, že vytiahnete z toho tie princípy a vlastne človek, ktorý je milovaný, použiteľný, poslušne, vďačne poslušný, vzťahovo otvorený, ktorý odmieta sa opúšťať, pretože jeho sila je v Hospodinovi, má svoje vízie, tak ako keď má Ivetka, že bude figy, to je jedno, aké budú vaše vízie, ale mať svoje plány, tak ten človek sa stáva tvorcom pokoja. A to je to, čo nám Pán Ježiš vlastne dáva ako krásny životný projekt, aby sme naozaj šírili ten Boží pokoj tým, že mu dovolíme, aby v nás sa realizoval. Takže ja som si dovolila parafrazovať trošku Stepana Štipačeva, to sme v našom svadobnom albume sme mali napísaný taký úryvok a ja som si tam doplnila pár slov, takže ak dovolíte záverom.
láska je oveľa viac, než chodiť spolu na prechádzky, či nežne hľadieť na mesiac. Čo všetko príde, nečas, tieseň, vy máte spolu k Božej sláve žiť. Láska v manželstve je ako krásna pieseň a tá sa jedine s Bohom lásky vytvoriť. A to, že to malo celé význam, že ste počúvali a že sme tu mohli byť, umocní pieseň, ktorú Milanko nám skúsi pustiť. Takže vám ďakujeme za pozornosť. Čo sa vám nepáčilo, odpustite. Sme jedni z vás a máme vás radi a učíme sa mať radi. Ďakujeme pekne.